Spolu s jej priateľom ich našiel sused v záhradnej chatke. Nešťastná láska. Radšej mŕtvy ako bez seba. Netušíš, do čoho sa púšťaš. To sa mi vyhrážaš. Mám byť aj... A pomstiť sa vám za to, že ste ma zradili? Nemusíme spolu komunikovať. A navyše si to jediné, čo mám. Nemáš. Tak som mu zrejme ublížil a bojí sa, aby som neublížil aj jeho rodine. On má rodinu? Má deti? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.